Rozmýšľali ste niekedy nad tým, aké je to hrať Minecraft, ale na jednom bloku? Vítam vás pri prvej epizóde našej novej série Minecraft One Block. OK, dámy a páni, takže sme na tomto jednom bloku a čo bude ešte zaujímavejšie, že toto hráme na servery Ultimize, takže to budú aj iní hráči. Dámy a páni, takže skúsime vyťažiť tento blok. Nice. Úplne prvý blok, hlina. OK, nice, dámy a páni. Už rovno takto zo začiatku máme drevo. Mám taký plán, že z tej hliny si budeme postupne tento ostrov širovať, pretože jeden blok je veľmi málo na vybudovanie nejakého sídla. Takže spravíme tu nejakú takú základnú plošinku okolo tohoto bloku a idem sa teda vrhnúť na nejaké ťaženie materiálov. Sapling sa nám zíde, posadím niekde sem, až keď budem mať viac hliny, potom by som tu mal sram, nevedel by som sa tady pohybovať. OK, dámy a páni, toto čo je? Toto není asi stone. Ne, to není stone, to je andesit, jo. OK, takže tady máme stone. OK, tady máme štrk, z toho by nám actually mohol padnúť flint. Takže štrk. OK, dámy a páni, už mám dosť hliny, mám akože iba 6 hliny, ale to nám bude stačiť na to, aby sme si tady posadili náš stromček. Čím viac treba, tým lepšie, lebo budeme mať veľa materiálov, kraftenie rôznych surovín a na postavenie nejakého provizorného domčeka. Dáme pani uhlie, už sa posúvame asi o level, máme tady uhlie. OK, level up, takže teraz sa asi budú padať lepšie bloky. Dáme pani iron, máme iron, ale iron tuším nejde vyťažiť dreveným krompáčom. To znamená, že teraz by som si mohol z tohoto urobiť takto wooden planky. Počuť, prečo mám Minecraft slovenčne? OK, teraz si z tohoto spravím wooden planky. Že som to dropol. Ne, pomoc. OK, z tohoto si spravím wooden planky. Potom si vykraftím takto crafting table. Boom, spravím si sticky, krompáč. Boom, a môžeme vyťažiť náš prvý iron v tomto svete. Dáme pani diamanty! Prečo tu máme tak skoro diamanty? Aha, ale ja ich nemôžem vyťažiť, pretože nemám. Kámo, my sa musíme fakt týchto diamantov zdať. OK, dámy a páni, takže teraz si môžeme rozšíriť našu plošinku. Napadlo ma, že by sme si to mohli rozšíriť už takto z dreva. OK, aby som tu aspoň nespadol do vojdu. Boom. Aspoň okolo toho stromu. Aspoň ak základne sme to tady rozšírili. A môžeme sa ísť zase vrhnúť na ťaženie materiálov. Ešte potrebujem jeden iron na to, aby keby som získal zase diamanty, aby som ich mohol vykraftovať, ale vlastne ešte potrebujem 9 cobblestoneov, nie 9, tuším 8, aby som si vykraftil pec. Keď teraz budú nejaké diamanty, tak sa ich zase musím vzdať. Okay, už mám zase veľa dreva, tak si s nich idem spraviť planky. OK, dámy a páni, tretí iron. Ešte potrebujeme získať len tých 8 cobblestoneov, aby sme si mohli spraviť pec, aby sme tie irony mohli vypiesť a z toho si potom spravíme, dámy a páni, krompáč a môžeme si potom vytiežiť diamanty. Dámy a páni, prvá čestka a v nej máme samé veci tak trošku na hovno, ale to nevadí. Musíme dúfať, že... Dámy a páni, keď sa vám toto video páčilo a chcete viac takýchto videí z tejto série, tak samozrejme dajte like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu, takže čau.